Áno, 1, 2, 1, 2. Hej, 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 hej. Zvuková skúška. 1, 2, 1. Hej, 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 hej. Raz, 1, 2. Hej, 2. Hej, hej, hej. Ak sa dá, ak nie, tak nechaj tak. Raz. Dobre, ešte Vasila tak na 20%. Vasil, skús. Ej, toto si už prehnal so mnou. Ešte môžeš dať dolu. On keď sa opre do toho, tak potom už. Skús ešte, či tam není morák. Dobre, není, dobre. Takže skús ešte ostatným. Mikrofón.